8. apríla sa v športovej hale na Kolárovej ulici konal už 13. ročník medzinárodného futbalového turnaja hasičov. Mužstva hasičov, záchranárov a policajtov prišli v rámci úvodného otvorenia okrem iných privítať predstaviteľa hasičských záchranných zborov Trnavského i Humoravského kraja a okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči, ktoré turnaj zorganizovalo. Primátor Zdenko Čambal v príhovore zaželal súťažným tímom bezproblémový priebeh, férovú hru, čo najlepšie výsledky i futbalové zážitky. V zápasoch hraných systémom každý s každým 2x 10 minút súperilo 6 mužstiev. V skupine zvádzali súboje domáci hráči okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica, okresní hasiči Galanta a družstvo hasičského záchranného zboru Juhomoravského kraja z územného odboru Břeclav. V skupine B súperili týmy okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica, celok výcvikového centra hasičského záchranného zboru Lešť a juhomoravskí hasiči z územného odboru Hodonín. V úvodnom zápase, z ktorého sú aj naše zábery, hasičskí záchranári Skalice remízovali so svojimi kolegami z Galanty 1-1. Dvojica najlepších z každej skupiny postúpila do súbojov o pohárové umiestnenia. V zápase o tretie miesto zvíťazili okresní policajti Skalice nad hasičmi z Břeclavy 4-1. Vo finálovom súperení vyhral celok výcvikového centra hasičského a záchranného zboru Lešť nad domácimi hráčmi okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica 3-2 a stal sa celkovým víťazom turnaja. Kapitáni troch najlepších mužstiev si prevzali pohárové ocenenia. Ďalší v poradí si okrem diplomov odnesli vecné odmeny. Mimoriadne ocenenie si prevzal Jan Cvečka z týmu okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica, ktorý bol vyhlásený za najúžitočnejšieho hráča.